No a ja si budem počítať všetky zubky. Ja tam takú lupu. Dobre? Tak slahnem, aby mi videl zuby. Dobre. No, musím všetky vidieť pre pána Jana, koľko tam ich je. Dobre? No, počuj, lenže ja mám také veľké dospelácké kreslo, ty nie si predsa ešte až taký veľkač, tak poď až tu, aby si mal hore hlavou. Môžeš si tak vetovať aj rukami za hlavou, jak na Havári budeš. No, pozri. Ja tu mám takú lupu. A tu mám také svetelko na lupe. Ja si posvietím na všetky zubky tvoje. Zoberiem si také smolkovské zrkadlko. Môžem také? Modré? Dovolíš mi také? Asi hej. Také zrkadlko. No a ideme si popočítať zubky, že koľko ich tam je. Či tam nie je už nejaké dospelácky zubok, čo ty na to? Ale máš 3 ročky, to je bolo asi veľa, keď tam bol dospelácky zubok, nie? No tak to sú krásne. To sú krásne zubky. Počkaj, povieš mi potom za chvíľočku, dobre? Ale veľkú pusinu. Veľkú, aby som si pozrel, tak. Kričíme, nie, povedz. Dobre, super. Horné zubky máme spočítané, všetky tam máme. Počkaj, ešte. Počkaj, ešte sú aj dolné zubky, vieš o tom. No, polovica úspechu sú aj dolné zubky. Ja keď trošku na nich tak pofúkam takým vzduchom, dobre? Tak ťa pošteknem, daj mi ručku, ja ti ukážem, že ako. Tak ti pofúkam, máš niekde slinku, tak pozriem, že tam nie je náhodou ukázať veľkú pusinu. Dobre, a nemykame sa, nehybeme sa ako tatinou, veľkú pusinu. Tak, jeden tu je zubok, druhý zubok, tretí zubok. Predné zubky, aké máš krásne, biele, vyčistené veľmi pekne. Tu je všetko v poriadku, krásne. Končíme. Dobre, všetko hotovo.